Ok ľudia, zdravím vás z dnešného videa a v dnešnom videu si zahráme hru na Robloxe Steal the Brainrot Base. Je to vlastne hra, kde sú rôzne basky a vy vlastne získavate brainrotov a postupne odomýkate tie basky a získavate lepších a lepších brainrotov. My sme sa tu joinili do hry a máme tu nejaké tie trilióny. Môj prvý trilión. To je dobré. Berme si znova nejaký cash. Ešte tuto hore máme. A to je ten cash. No, to je čikotéra, bičikotéra. Tu si vyniesem hore. No. Tu vidíme teda 3,5 trilióna. Tuto úplne dole je Nebula Carpet za 10 trilión. Nebula Speedcall, to už nepotrebujem. No. OK. Otvorili sme si ďalšie dve basky. A tuto vidíme nejaké secrety. Godly tu je. A my budeme sa poletovať tam, jestli tuto vidím Strawberry Elefanta. Ten je Godly. Nice. Máme Godly Strawberry Elefant. Tak 10. A my sa to bude. Posledná baska potom stojí až 25 trilión, takže to bude dosť ťažké, ale budem sa to snažiť zamknúť. To zatiaľ iba tento Godly. Tu berme nejaké tie Playtime Rewards. Skúšal som iba. Ale sa budeme hrať aj rôzne iné hry na Robloxe. Ja sa máte dosť na čo tešiť. No. Zatiaľ sa tu nič také nespavnuje. My tu hľadáme Godly. OK, berem. Nice, mám. Zatiaľ tu nič nevidím. Nič není. Tu je aj dobrý ten strážnik, ale žiadny si nevie lietať, takže... To máme fakt easy. 5,3 trilión, keď sme offline. To nie je úplne zlé, ale mohlo by byť aj lepšie.
Mi tu vyskakujú nejaké vecičky. To asi chcú kúpiť. Vlastne sú 5-krát vlak. Nevidím, aký je to vlak. No. Úplne nič sa tu nespavilo, takže mohla sa na to joiníme potom neskôr. Ja by som sprešiel na plus 1 speed keyboard escape. To je dobrá hra. Nechcem dať report abuse. Dobre. No joinujeme sa vám private server, ktorý nemám nejako extrémne dlho. Dobre, už som ja. 532. To je moje prvé videjko z tejto hry. Takže dúfam, že sa všetci užijete. Skoro jeden step, jeden sixtillion, ty kokos. Polka zo sixtillionu, no nič. No, každopádne, my vieme ísť až do Worldu 3. Ten je od levela 400. 375 bilión pohárikov. Chcem hitnúť trilión pohárikov. Vidíte, World 3. Späť SP. Trail. Mám všetky, ktoré vieš kúpiť za poháriky. Mám ten najlepší, druhý najlepší celkovo. Auru mám druhú najlepšiu, prvú s pohárikmi. Itemy mal nejaké takéto. Je 9 hodín 10 minút. Aha, tak ty vlastne tu ani nevieš padnúť. Práve chcel som to otestovať, či tam vieš padnúť, lebo už by som padol. Úplne dneska ideme určite získať nejaké poháriky. Máš za 400 bilión pohárikov. Dvakrát vidím, tu bude ešte 17 hodín, tu môžete vidieť. Dole vpravo. Zatiaľ je to v pohode, zatiaľ teraz máme prvých bilión pohárikov. Už im maximálne nerebír je 20, alebo ja neviem, koľko maximálne nerebír to, ale ja mám 18. Nič. Určite, keďže dostanem nejaké Robuxy, tak určite spravím Robux taký opening na tejto hry. Myslím nejaké takéto, že krát 4 spí, že tohto typu. A to by sme kúpili nejaké soundy. Napríklad ten Honey Sounds. Je ho na chvíľku počuť. Počúvajte.
Bolo ho to tam počuť. Takže toto by sme kúpili 4 krát, možno ešte aj viac by sme kúpili. Sound nejaký. Haúri, ja toto traily to už ani riešiť nemusím. To mám poriešené, kým neprídel proste nové. No tak akože ja už mám túto hru celkom aj dosť vygrindenú. Ale stále ten level zvyšovať. Ešte vidieť ďalšie videjko z admina BIOSu v tejto hre aj v štýle Brainrot. Čiže v tejto plus na speed keyboardiske v štýle Brainrot. Tam budú videjka tiež z admina BIOSov. Takže máte sa čo tešiť. Tak ti už hrať nebudem. A normálne admina BIOS sobotu, tak to budem hrať, to hrám vždycky. Bez neviem, kedy mi končí server. Musím som ešte tiež mal poriešiť, že by som si mal nechať 200 robuxov. Ale hej, to by bol taký dobrý challenge, že dať do tejto hry iba, že 200 robuxov. Ja som do tejto hry dal iba toto, to má stále, že 2 robuxy. Lebo 4, neviem. Menej jak 5 robuxov som dal do tejto hry. To proste je niečo fakt. A tu si vieš kúpiť ešte nejaké vecičky, ale ja takéto... To je soundpack za 60 by mohol byť. A potom možno toto, keď by sa nám... A určite by som to kúpil cez admina BIOS, aby mi to potom išlo rýchlejšie. Že potom rýchlejšie bude ísť aspoň na 700 level. No, určite napíšte do komentárov do toto videjko, koľko máte level vy v tejto hre. A či ju nejako extrémne grindíte, alebo ste ju zapli, že ju zapnete raz za týždeň a proste, že ju moc nehráte, alebo tak proste. Alebo proste to stačí, že koľko máte level. Potom som prijel také nové, že trading, takže tu môžem napísať nejakého hráča, ale to neviem napísať vlastne, to asi by na tomto serveri. A môj private server je taký troška buglý, že sa mi sa nevie nikto joinúť, takže to máme také blbé. Takže tak. Tento tretí úrad, ak sa mám priznať, tak to vôbec nie je také ťažké. A 380 bilión pohárikov, to si myslím, že by mohlo stačiť. No a hral som admina BIOS v Steel a Brainrot. Bude si dneska posledné. A nie, ešte tam mám Dino Park písaný. Steel Brainrot som hral a BIOS. Admina BIOS v sobotu, včera som hral. Aha, akože dosť dobrá vec sa mi tam spawnula, semiho bejske. Dalo to 93,5 milióna. A jak si... No, mám ešte k tomu Taco Base skin.
Aj som vytriedil. No din Duna pre kamaráta na revír. Toto máme pre mňa na revír Los Traleritos. Tu je ten môj malý pagík, ktoré ste videli aj v minulom videjku, tuším. To je Los Burritos. 93,5 milióna. Už sa blížime k 300 trilión. A 278 trilión. Toto bolo všetko z dobrej hry, čo som vám chcel ukázať. Ak som dokonal abuse. Dneska asi aj posledná hra. Asi možno bude ešte jedna. Je to Build Dino Park. Vlastne hrať kúpiš takých dinosaurov, alebo také zvieratá, vlastne si to upgradíš. Neviem, nehrá to extrémne ako veľa ľudí, ale môj ako keby zoo vyzerá takto, môj Dino Park. Mám tu dosť veľa výbehov. Tak to úplne v zadných riadkoch a tu to prvé dve, tak tam hodne. Asi tie moje najlepšie zvieratá. Z nich teraz vyberám cash. Menšie 4 bilióny. Je to fakt dobré hrať to v prvej osobe. $3,85 bilióna. A teraz šetríme na mamuta. To je tuším 8 biliónov. 350. No. Môžem vám ho ukázať. Box mi stojí 1000. Aha, tu je 8 bilión. Zarába 35 000 za sekundu. Lepšie ako Spinosaurus. Dobre, nejaké výbehy sú tu. Samozrejme tiež. Giant Toxic Pet. Taký vodný výbeh tu nemajú. Neviem, by som potom mať uvedel Mosasaura, ale niekde by som ho dal určite. A dneska už nakoniec fakt posledná hra. A to je Folding Blocks. A to celkom baví. Je to taká ako keby... To sú také bloky, po ktorých ty máš vlastne skákať. Hram to, že 4 dní. A mám dosť toho. Už som vyhral asi 18 krát. Aha. Tie rýchlo popadali. 30 sekúnd ešte musím počkať, tak ja si asi idem ešte zaskákať na trampolínu. Neviem ešte Gravity Coil.
No nic. Ty koľko je dobrú za mapu. Že kolo začína za pár sekúnd. A to je iba, že match start. Takže toto tam vypisujú, ale než sa to, lebo vtedy bude hlasovanie ešte. Máme tak 2 kola. Konec videa. No som dal si toto. Som dal folding blocks. Ale bude backrooms. OK, mňa to až tak nejako nevadí. Znači, táto grafika, to je dobré. A to hrám iba sami s typkom. Musím ísť na troška logicky. Tam budú nejaké tie bloky také odľahlé. Že tam už sa nebude chodiť. No teda dúfam. Tento Gravity Coaster je fakt dobrý. Stojíte iba pár tých hviezdičiek, takže to je v pohode. Typek už je inak dole padol, takže ja sa musím užívať tu udržať. Ja som teraz skoro padol. To sa nejakým spôsobom vydržať do posledného jedného bloku tuto úplne hore. Tak toto bolo close. Nice, zatiaľ to ide. Ten typek už je tak nízko chudák. Kam akože bajdujú, mi to asi fakt vyjde na to. No ale nevyjde. Škoda. To je dobré, to je speedcoin, že neskôr padá, to nestíhaš tak, takže ty vlastne už keby, že to padne. To som poseral. No a už som tam, kde bol typek. Kde je typek. No ešte to vôbec nemusím vyhrať, lebo som to pokašľal. Ale dobre, typek už je dole, takže mne sa tu ako keby teraz stačí už iba udržať. Mám vkočiť za ním dole. Neproste, ako to tak napadlo. No však aj idem. Tak, toto je cooked. No bež. Nice. Šprintoval, jo, vyhral som. Nice, ďalší win. No ja si myslím, že táto bude pre dnešné videjko všetko. Určite dúfam, že sa vám ľúbilo, dajte like a odber a čaute.